Pri príležitosti 30. výročia prvého výstupu Slovákov na Mount Everest a 80. výročia narodenia horolezca Jozefa Psotku sa v stredu v Potatranskom múzeu v Poprade uskutočnila vernisáž výstavy pod názvom Everest. Výstava okrem spomínaného prvého úspešného zdolania vrcholu pripomína aj históriu objavovania Mount Everestu spolu s priblížením ostatných výstupov Slovákov a ich osudy spojené s výstupmi. Samozrejme dneska po 30 rokov je to len sama príjemná spomienka, ale samotný Everest bol veľmi tvrdý oriešok pre nás všetkých. Vizuálne mám množstvo okamžikov, ktoré ako keby to bolo, pred mesiacom. Je to výstava aj pre súčasníkov, ale aj pre pamätníkov. Spomienky na Jozefa Psotku sú pre niektorých účastníkov výpravy živé aj dnes. No ja som s Jozefom roky liezol cez všetky expedície. Horolezec bol samozrejme veľmi dobrý, s mimoriadnou výdržou a fyzickým nasadením. Veľký človek a veľký horolezec. Múzeu sa podarilo získať do expozície rad trojrozmerných exponátov od jednotlivých členov výpravy. Taktiež sa nám podarilo získať aj predmety z pozostalostí pána Psotku. Zaujímavosťou určite je čiapka Jozefa Psotku, ktorá sa našla až po niekoľkých rokoch. V tom zhone, v tom stáne sa všetko balilo, tak zostala v nejakej batožine, ktorá bola aj moja a zostala sa cez moju rodinu do Ameriky a po nejakých rokoch som ju tam objavila, doniesol naspäť a synovi Jozefa Psotka som ju vrátil. Výstava ponúka aj množstvo ďalších vzácnych exponátov z Everestu. Sú tu denníky pána Kellyho, pána Psotku, autentické oblečenia, certifikát o prvom výstupe Slovákov na Mount Everest v roku 1984. V rámci výstavy bol premietnutý film Krutá výzva. Boli tam aj hektické chvíle, keď jeden už z tých starších ako Miško Horovín tiež mal ambíciu a potiahnuť tú expedíciu a vrátila sa mu tá tromboza do tej nohy, sme ho museli znášať. Jej súčasťou je inštalácia fotografií Vladimíra Launera, priameho účastníka expedície z roku 1984.